Nie takto, nie pilkou, daj to sekerou. Hajja! To je problém fyzicky. Nie, to je psychický vás, musí sa viac sústrediť. Predstav si svoju ruku ako predĺžený kus svojej mysle. Hej! Vlado, na čo sa sústreduješ? Sex. Tak pri sexe sa stoly nelámu. S tým stolom alebo s čím? O to akože sex otvorenej Čo si predstavuješ Počuješ, čo si predstavuješ, keď vidíš ten stôl? Musím seknúť. Brutálne. Sex otvorené pošli, to je čo? Haj! Teraz to príde! Aha. Ten stôl je stále odolný. Kristo, ten stôl nie a nesexovať. No, nechce ťa. Daj mu ešte 3 šance. Musí sa viac otvoriť. Ja si ho psujeme, ako, to je padr. Ale to si musíš urobiť. Vlado, musíš si urobiť polohu, ako chceš. Ale tak, že by sa pivo zase vylievalo. No, už sa vylieva, ale v pohode. Ale trošku sa cvrkne. Máš takú handru? Jo, to je Šanghaj kola, to ono sa vstrebe. Isto? Hej! A my utrieme potom. Allahu, daj vlahu na východne Slovensko, vlahu. A ešte ten telefón musíš dať preč. Však Vlado je obdobie dažďov, prečo potrebuješ vlahu? Ko? Ten telefón. O. To bola rýchlovka. Ty koho? Vlado. Allahu. Daj vlahu. Stíham sa ešte vycikať, či ne? Už to pôjde? Tak, no to je nažiaľ vycikača, ale... Nie, tak nechcem. Vlado, Hej! ten stôl ideš ako dať teraz? Na poli či na štvrtky? Hej! Boha, koho toto robil, to povedz. Povedz to. No to je kvalitná vec, To no. je z betónu, či čo? To je Made in Finland. Šanghaj kola! Ukáž, aj si rozumel? Jo, Zumel si ho? A sexy roko zvoní. Jako mu viac ľudia, bo možno... Hej, bolo počuť. Zaskol to, nie? Neviem, či bude treba ešte také 3 a už pôjde. Nalejte mu, lebo má málo síl. Hej! Ticho, musí sa sústrediť. Prestaň, to je rozptylovať. To mi prikladá, keď sa Rebeka rozčule nad hračkou. To isté. Aj, budú, haj. Ty sa z jeho telefón vyvalený. Však to stojí 5. Teraz to príde. Hej! Teraz to príde. Si škoda vlastne, a keď si zlomil ruku. Hej! To príde. Hej! Ja! Ale to nebúchaj tak, jak keby si... A to nebúchaj tak, jak keby si chcel si ruku len položiť. To musíš šľahnúť. A ty nestúpaj do... Hej! To Ale musí nie, byť to- na pásik, to takto nerasekneš. No, ty vieš. To je to. Ty si tak hrubol. On mu tak poradil. To je problém, Jakub, ty si taký Kubo. moja fyziky. Ale fakt si Kubo. Vlado, stále ti nechce dať? Tak kde budeš nejaký problém, ha? A ty sa slabo sústredíš. Hajja! Haj ja. A keby si buchol potom normálne, ale to je keď moju ženu ja tleskam po ričke. Však ty si debil. Je, šláhni po... O, kurník. Ty môžete pomáhať. Čo? Pivo. Pivo, no. Teraz čo, ty si sa pochcel. Pivo, to je... Pivo To je, všetko ozaj vyleje ten blazon. pivo je tam minuté. Vlado, ešte raz ti ukazujem, debil. Tak. O. Dobrý deň, čo to tu Vlado, robíte? tak. Ľudia chodia pozerať.